Dobrý deň, pozdravujem vás. Čo to Qigong Divoká hus je? Qigong Divoká hus je pohybovo-staticko-cvičebná zostava, ktorá pochádza z Číny a jej vek sa odhaduje na viac ako 1100 rokov. Qigong Divoká hus je veľmi pomalé, komplexné, pomerne jednoduché cvičenie, ktoré môžete cvičiť v každom veku. Qigong Divokú hus môžete cvičiť, aj keď ste nikdy nič podobného necvičili. A môžete ju cvičiť, aj keď máte zdravotné problémy, pretože od toho tu Qigong Divoká hus je, pretože práve keď ju cvičíte, tak sa ozdravujete, zlepšujete si trvalo svoje zdravie na všetkých úrovniach. Znamená to, že ak máte akékoľvek zdravotné problémy, či už problémy s mobilitou, nemôžete sa veľmi dobre hýbať, ste po operácii krížov, platničiek, ramien, kolien, pokojne môžete prísť. Qigong Divoká hus vám vie veľmi dobre pomôcť. Práve vďaka jemným a kľudným pohybom, kde vy sa spojíte so svojím dýchom, robíte kľudné pohyby do rôznych strán, robíte pohyby, ktoré v bežnom dni nikdy takmer nerobíme a práve týmito pohybmi vplývate na svoju energiu, podporujete svoje zdravie na všetkých úrovniach. Takže ak vás téma Qigongu Divoké husy zaujíma, pokojne si môžete pozrieť videá na tomto kanále, alebo si môžete pozrieť moju webovú stránku www.qigongdivokahus.sk a dozviete sa tam všetko potrebné. Majte sa krásne.